Truhlica plná zlata, zakopaný poklad či tajná jaskyňa, v ktorej piráti nahromadili svoju cennú korisť. Všetko sú to ako príbehy z dobrodružných filmov. Avšak, kto by netúžil zažiť ten pocit, objaviť dávno stratený poklad a nesmierne bohatstvo. Hlavne, ak po ňom pátra dlhé roky. Podobné príbehy boli inšpiráciou pre mnohých spisovateľov a režisérov. Ukryté a zabudnuté staré poklady majú však ešte jednu obrovskú výhodu. Nie sú to len výplody ľudskej fantázie zaznamenané v knihe či zachytené na filmovom plátne. V histórii sa skutočne stratilo, či bolo schválne zakopaných množstvo pokladov, na ktoré sa zabudlo. Skutočne sa môže stať, že niekto, napríklad aj vy, poklad objaví. Napríklad na dne mori ležia v potopených lodiach poklady, ktorých hodnota sa odhaduje na miliardy. A nie jeden z hľadačov pokladov mal pri hľadaní úspech. Možno ste už o niektorých známych, stratených či zakopaných pokladoch počuli, čo ak vám ale poviem, že jest tu jeden, ku ktorému dokonca existuje aj cesta v šifrovanej správe. A jeho hodnota je aj dnes viac ako 42 miliónov dolárov. Bélov poklad a mapa k nemu je jeden z najznámejších príbehov o stratenom poklade, aký som kedy počul. Je to taktiež jeden z najhodnotnejších pokladov, aké boli možno ukryté. Celý príbeh sa začal v roku 1818 a hlavným hrdinom je Thomas J. Bale. Bale bol v tom čase vodcom výpravy 30 mužov z vyššej vrstvy, ktorí pochádzali z Virgínie. Mierili do Nového Mexika. Predpokladá sa, že dnes to je územie Kolorada. Mierili tam za účelom loviť bivoli. V Novom Mexiku však narazili na baňu. Bola to baňa bohatá na zlato a striebro. Zlovu bivolov tak veľmi rýchlo upustili a vrhli sa do ťažby. 30 mužov spolu s Bailom ťažili viac ako 18 mesiacov, až žili striebra a zlata úplne vyťažili. Muži sa dohodli a poverili práve Bejla, aby poklad prepravil do ich domova do Virgínie a tam ho ukryl. Bail bol vo svojej práci úspešný. Poklad sa mu podarilo prepraviť do Virgínie a ukryť. Ukryt je spojený s veľmi malým mestečkom Montvale v okrese Bedford vo Virgínii. Potom, čo sa Baleovi podarilo ukryť poklad, vytvoril tri šifry. Prvá šifra obsahuje presných majiteľov pokladu a ich príbuzných či potomkov. Druhá šifra obsahuje presný obsah pokladu a tretia šifra obsahuje presnú polohu, kde je poklad ukrytý. To, čo môžete teraz vidieť na obrázku, je jedna zo šifier. Bale tieto tri šifry umiestnil do železnej krabice, ktorú zamkol. V roku 1822, teda 4 roky po nájdení bane, uložil do úschovy túto krabicu hostinskému v Lynchburgu vo Virgínii Robertovi Morrisovi. Bale povedal Morrisovi, aby škatulu neotváral, pokiaľ sa on alebo jeden z jeho mužov, teda 30 majiteľov pokladu, nevrátia z cesty do desiatich rokov. Za nejaký čas došiel Morrisovi list zo St. Louis, kde píše Bale, že mu pošle kľúč k skrinke poštou. Avšak nikdy už nič neprišlo a Bale sa viac nevrátil. A nie len Bale, ale nikto z jeho mužov. Morris skrinku otvoril až v roku 1845, teda až o 23 rokov potom, čo si ju u neho Bale skoval. Morris okrem troch šifier našiel v kovoj škatuli, aj niekoľko listov od Bela popisujúcich celú situáciu. Morris nemal šťastie pri lúštení šifier a o celé desaťročie neskôr prenechal škatulu aj všetky dokumenty neznámemu priateľovi. Tento priateľ bol pri lúštení šifry o niečo úspešnejší. Podarilo sa mu rozlúštiť druhú šifru, ktorá opisuje obsah pokladu. Na rozlúštenie použil pôvodnú deklaráciu o nezávislosti Spojených štátov amerických. Keďže však nemal šťastie pri luštení ďalších dvoch šifier, nakoniec tieto texty a šifry zverejnil v brožúrke s názvom The Bale Papers, ktorú v roku 1885 vydal ďalší priateľ menom James B. Ward. Od tej doby sú šifry verejne dostupné a každý ich môže vidieť. Šifry prešli mnohými odborníkmi a skúmalo sa nielen ich dešifrovanie, ale aj pravosť a mnoho ďalších aspektov. Šifry prešli dokonca aj superpočítačom, ktorý vylúčil, že by bol text písaný náhodne, a teda, že by šifra bola len vtipom a súborom náhodne napísaných čísiel. Toto vylúčila aj štatistická analýza textu. Teda je veľmi pravdepodobné, skoro až isté, že za číslami sú skutočné slova. Ak však uvážime to, že druhá šifra bola rozlúštená vďaka deklarácii nezávislosti, je úplne jedno, aký odborník sa na šifru pozrie – to, čo je potrebné, je kniha, dokument či iný text, ktorý bol pri šifrovaní použitý. A ak ten už zanikol, či je neznámy, nikdy sa dešifrovanie nepodarí. A čo sa teda tomu neznámemu priateľovi podarilo rozlúštiť? Toto je text rozlúštenej druhej šifry, ktorá hovorí o obsahu pokladu. Citujem. Uložil som v grovstve Beft. Uložil som v Beft. Uložil som, Bedford. Uložil som v grovstve Bedford. Uložil som grovstve Bedford asi 4 míle od Bufords. Vo výkope alebo v trezore 6 stô pod povrchom zeme nasledujúce články patriace spoločne stranám, ktorých mená sú uvedené pod číslom 3. Týmto. Prvý vklad pozostával z 10 114 libier zlata a 30 108 112 libier striebra, uložených v novembri 1819. Druhý bol vyrobený v decembri 1821 a pozostával z 19,108 libier zlata a 12 180 108 striebra. Aj klenoty získané v St. Louis výmenou za šetrenie dopravy v hodnote 13 000 dolárov. Vyššie uvedené je bezpečne zabalené v železných nádobách so železnými pokrývkami. Klemba je nahrubo obložená kameňom a nádoby spočívajú na pevných kameňoch a sú pokryté inými. Papier číslo 1 popisuje presnú polohu trezoru, takže pri jeho hľadaní nebudú žiadne ťažkosti. Podľa moderných mier je celková hmotnosť pokladu asi 3 tony, ako je popísané v inventári druhého kryptogramu a celková cena sa odhaduje na niečo okolo 42 miliónov dolárov a to v prepočte na súčasný kurz, čiže poriadny balík. Takto znie text, ktorý sa podarilo rozlúštiť neznámemu priateľovi Morisa. Každé číslo v šifre predstavuje slovo v deklarácii nezávislosti. Keďže ostatné dve šifry vyzerajú rovnako, dá sa predpokladať, že sú zašifrované rovnakým spôsobom. Avšak text, ktorý bol pri šifrovaní použitý, je neznámy. A pokiaľ sa ho nepodarí nájsť, šifry sa nikdy nepodarí rozlúštiť. Keď neznámy muž nedokázal rozlúštiť dve ďalšie šifry, nechal svojho priateľa, Verda, aby texty publikoval. Čo je však zaujímavé, samotný Verd bol veľmi zaujímavou a záhadnou osobou a takmer nevystopovateľný. Via sa o ňom len to, že vlastnil dom, v ktorom zomrela Sarah Morisova vo veku 77 rokov. Bola to manželka Roberta Morisa, teda hostinského, ktorému bol ako prvému zverený box s šiframi. Sarah zomrela v roku 1863. V tomto istom roku sa verd stal murárským majstrom. To sú jediné dve stopy, ktoré sa podarilo dohľadať ohľadom Verda. Mnoho ľudí spochybnilo vierohodnosť príbehu a vôbec existenciu Bejla. Mnohí poukazujú na trhliny v samotnom príbehu a tí ďalší spochybňujú vierohodnosť samotných šifier. Mnoho ľudí napadlo, že šifry sú len náhodne napísané čísla a celý príbeh je len podvod. Keď boli však všetky tri dokumenty dané do prieskumu do superpočítača, ten jasne ukázal to, že poradie čísiel vylučuje, že by boli len náhodne napísané. Mnoho ľudí poukázalo na to, že sa Bail ani nikto nevrátil po dokumenty a po poklad. To my však nevieme. Nevieme, čo všetko mohlo po uložení pokladu a odovzdaní boxu hostinskému Morisovi nasledovať. Nevieme, či mal Bale čisté úmysly a poklad chcel spravodlivo rozdeliť. Nevieme, či stihol ostatným oznámiť, kde nájdu dokumenty či poklad. Nevieme, či zomrel a kedy a ako. Dôvodov a možností, prečo sa nikto nehlásil u hostinského Morisa je mnoho. A príbeh môže byť veľmi rozsiahly či úplne kratučký. Čo je však najdôležitejšie a čo som nikde našiel a nikto sa o tom na tých hordách stránkach nezmienil, je úplne jednoduchá vec, ktorá ma napadla ako prvá. Prečo by sa Bale vôbec vracal po šifri? Ak teda počítame s tým, že sa stretli všetci 30, aký význam by vôbec malo vrátiť sa po šifry? Skrátka sa s Baleom vydali rovno po poklad. On vedel, kam ho ukryl. Poklad vykopali, rozdelili si ho a každý šiel po svojom alebo si po neho Bale prišiel sám. Ono, myslieť si, že zabudnete, kam ste ukryli nesmierne bohatstvo, je nemožné. Napísať hostinskému Morisovi bola asi posledná vec, na ktorú bohatý Bale zrovna vtedy myslel. A možno sa Bale po poklad vrátil sám, alebo ho nikdy nezakopal a šifry nechal u Morisa ako vodítko či zametenie stvo pre spolumajiteľov pokladu, aby ho nepodozrievali a on Bale zkrátka ukradol všetko bohatstvo a zmizol, čo ja viem kde, trebárs do Európy? Tak si predstavte, že by niekto našiel kľúč k šifre. Nejakú starú knihu, podľa ktorej to Bale zašifroval a podarí sa mu nájsť to miesto, na ktorom bude kopať a kopať a kopať a nájde vôbec nič. Alebo list, v ktorom bude gratulujem našiel si to Bale. To, čo tým chcem povedať je samotný fakt a množstvo trhlin, ktoré príbeh má a nevieme ani to, či je vôbec skutočný a či Thomas Bale vôbec existoval. Avšak budeme pracovať s možnosťou, že príbeh je skutočný a Bale poklad naozaj zakopal, stále nevieme, či je poklad ešte stále v skríši alebo nie. Jeho osud mohol byť taký, ako som spomenul, alebo ho počas desiatok rokov niekto mohol skrátka nájsť. Možností je jednoducho veľa. Ako je na tom existencia Bale'a? Prvá a zásadná otázka, ktorú si musíme položiť hneď po pravosti šifier, ktoré sú s veľkou pravdepodobnosťou pravé, je, či niekto menom Thomas Bale existoval. Pri ščítaní ľudu z roku 1810 sa našli v Amerike hneď dva ľudia menom Thomas Bale. Čo je však zaujímavejšie, pre väčšinu štátov amerických ščítanie chýbalo. A ak tam bolo urobené, počítali sa len hlavy rodiny, ak Bale nebol hlavou rodiny alebo žil v jednom z mnohých štátov, kde sa sčítanie nerobilo, je pravdepodobné, že nebol zapísaný pri sčítaní. To je však len naťahovanie sa a dohadovanie. Je to nepriamy dôkaz Baleovej existencie. Našťastie máme aj priamy dôkaz o tom, že Bale alebo niekto, kto vystupoval pod týmto menom skutočne existoval. A to v tom roku je to skutočne zásadný dôkaz, ktorý nedokazuje len existenciu Thomasa Bale'a, ale aj pravosť pokladu. Pošta v St. Louis má záznam z roku 1822 o tom, že muž menom Bale odoslal dopis. Je to ten istý rok, kedy údajne Morris Hostinsky dostal dopis od Bale'a z rovnakého mesta, kde mu píše, že mu pošle kľúč k skrinke. Tento fakt som spomínal predtým a pekne to do príbehu zapadá. Ďalšou zaujímavosťou je legenda z Nového Mexika, ktorá sa tam rozprávala a bola zapísaná okolo roku 1820, čo opäť pekne zapadá do príbehu a sedí to aj dátumovo. Legenda hovorí skrátka o tom, že sa v tom čase prevážalo veľké množstvo zlata a striebra zo západu na východ a bolo pochované niekde v horách. Nie je prekvapivé, že počas tých rokov prilákal tento príbeh mnohých hľadačov pokladov. Napriek nepreukázanej pravdivosti, Bell Papers sa hľadači pokladov nenechali odradiť od snahy nájsť ukrytý poklad a informácia, že v okrese Bedford je zakopaný poklad, podnetila mnohé výpravy s lopatami a inými nástrojmi. Títo amatérsky hľadači pokladov hľadali pravdepodobné miesta, kde by poklad mohol byť ukrytý. Väčšina z nich totižto rýchlo vzdala lúštenie šifier. Už viac ako 100 rokov sú ľudia zatýkaní za prekračovanie a neoprávnené kopanie. Niektorí z nich v skupinách ako v prípade ľudí z Pensilvánie v 90. rokoch, ktorí rozkopali veľkú časť parku. Na vrchole Porter's Mountain bolo dokončených niekoľko výkopov, jeden koncom 80. rokov, so súhlasom vlastníka pozemku, Dohoda znela tak, že pokiaľ bude nájdený poklad, rozdelia si ho s vlastníkom pozemka v pomere 50 ku 50. Títo hľadači pokladov však našli len artefakty z občianskej vojny. Keďže hodnota týchto artefaktov nebola úplne nulová, nahradila im aspoň čas a prenajaté vybavenie. Avšak po Bejlovom poklade ani stopy. Čo ak tam poklad stále je? Ak je príbeh a šifra Tomasa Béla skutočnosť a nielen nejaká fikcia neznámeho zlomyselného autora, ak nebol poklad odnesený majiteľmi pokladu alebo samotným Bélom či neznámym šťastlivcom, ktorý nález utajil, stále tam niekde je. Je niekde zakopaný a čaká na to, až opäť uzrie svetlo sveta. Je to jedna z mnohých legend o zakopanom poklade, ktorá dodnes trápi hľadačov a pátračov, ktorí sa chcú obohatiť a nájsť tony zlata. Niektorí amatéri po ňom pátrajú už celé roky. Páčil sa vám tento príbeh? Myslíte si, že je Bailov poklad skutočný? Za mňa osobne znie skutočnejšie ako nejaká báchorka o zlatých dukátoch na konci dúhy. Avšak rád si prečítam váš názor. Napíšte mi ho prosím dole do komentáru. Ak chcete, podporte ma v tvorbe. Lajkom na toto video, prihlásením sa na odber alebo sdielaním tohto videa. Mne to ohromne pomôže a som vám za každú podporu nesmierne vďačný. To je pre toto video všetko a my sa počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Ahojte!